Elegantné a vrstvené kombinácie pre leto 2025. Vrstvenie nielenže dodáva vášmu štýlu vizuálnu dynamiku, ale je praktické aj pri meniacich sa poveternostných podmienkach. Uvádzame niekoľko nápadov, ktoré kombinujú eleganciu a vrstvenie, berúc do úvahy potenciálne trendy pre nasledujúci rok. Sofistikované neutrálne tóny. Základná vrstva. Blúzka z jemnej viskózy alebo hodvábu v béžovej, krémovej alebo svetlosivej farbe. Stredná vrstva. Tenký vlnený sveter alebo kardigán v ťavej alebo pieskovej farbe. Vrchná vrstva. Dlhý kabát s rovným strihom v tmavosivej alebo olivovo-zelenej farbe. Detaily. Štruktúrovaná kožená kabelka, elegantné členkové čižmy s nízkym podpätkom a decentné zlaté šperky. Hra s textúrami. Základná vrstva. Úzka kašmírová rolka slonovinovej farby. Stredná vrstva. Vesta z brúsenej kože alebo semišu v rovnakom odtieni. Vrchná vrstva. Nadrozmerné tweedové alebo sako z bukle v podobnom sivo-bielom odtieni. Detaily. Biele široké nohavice, čižmy na štvorcovom podpätku a minimalistický strieborný náhrdelník. Kontrast hodvábneho a štruktúrovaného. Základná vrstva. Midi dlhé šaty s krátkym rukávom vo farbe drahokamu, ako je smaragdovo-zelená alebo zafírovo-modrá. Stredná vrstva. Krátky blazer so štruktúrovanými ramenami v čiernej alebo námorníckej modrej farbe. Vrchná vrstva. Ľahký baloniak v neutrálnom odtieni, ako je béžová alebo svetlomodrá. Detaily. Lodičky so špicatou špičkou, malá kabelka a výrazné náušnice. Ležérna elegancia s úpletom. Základná vrstva. Jednoduché bavlnené tričko s dlhým rukávom v bielej alebo sivej farbe. Stredná vrstva. Nadrozmerný sveter so zaujímavou úpletovou textúrou v hrdzavej alebo bordovej farbe. Vrchná vrstva. Kožená bunda alebo plyšový kabát v teplom odtieni. Detaily. Ploché čižmy alebo mokasíny, veľká pletená taška a jemná vlnená šatka. Obchodná sofistikovanosť s vrstvením. Základná vrstva, klasická košeľa s golierom v bielej alebo svetlomodrej farbe. Stredná vrstva. Tenká vlnená vesta alebo sako bez rukávov v kontrastnej farbe alebo vzore, napríklad Pepito. Vrchná vrstva. Dobre ušité sako v tmavej farbe alebo blazer so zvýraznenými ramenami. Detaily. Cigaretové nohavice alebo cerusková sukňa, kožené lodičky a elegantná biznis taška. Kľúčovými prvkami pre elegantné a vrstvené kombinácie v roku 2025 by mohli byť kvalitné materiály, zamerajte sa na prírodné tkaniny ako je vlna, hodváb, kašmír a kvalitná bavlna. Farebná paleta. Kombinácia neutrálnych tónov s akcentovými farbami alebo hranie sa s rôznymi odtieňmi rovnakej farby. Proporcie. Dbajte na rovnováhu medzi úzkymi a voľnými strihmi, aby silueta pôsobila harmonicky. Detaily. Dobre zvolené doplnky pozdvihnú každú kombináciu. Pamätajte, že najdôležitejšie je, aby ste sa v oblečení cítili pohodlne a sebavedomo. Experimentujte s rôznymi vrstvami a nájdite kombinácie, ktoré najlepšie vyjadrujú váš osobný štýl.